Dobrý deň, vítam vás na prednáške o architektúre, je to 23. Medzi vami vítam aj pána Krpelána, architekta, s ktorým sme mali prednášku minulý rok, niekedy október, november. A chlapci z Cermomaní boli ako hostia. A teraz sa to pekne preklopuje, že vy ste ako divák a prednášať nám bude Matej Lepko-Lepieš zo skupiny Cermomaní. Je to skupina... Nie že stavebníkov, ale majstrov na slovo vzatých a je veľmi cenné, že na Slovensku ich máme a vymierajú ako huby po daždi, takže je to veľmi vítané, že nebudeme si rozprávať o architektúre jednotlivých štátov alebo o architektúre, ktorá je za nejakou hranicou takého primárneho poznania, ale priamo nám bude prednášať človek od fachu, dá sa povedať. Ale skôr ako dám Lepkovi slovo, vám ešte predstavím takú iniciatívu na konci mája 31. A vlastne celé tie prednášky o takom že prírodnom staviteľstve sú v rámci takého môjho mini projektu, ktorý teraz mi dajte súbor ten to architektúra z dreva napravo, čo je. Tak a prvý obrazok. Dobre. Toto je mesto Bergen v Norsku. Hovoria, že je to najnorskejšie mesto. A je tam súkromná škola architektúry, volá sa BAS. A oni sa zaoberajú tradičným staviteľstvom a viac menej na poli takého experimentu a objavovania nových možností tradičných materiálov. Na Slovensku už mali jeden projekt, taký workshop robili, takú pozorovateľnú vtáctva pri Dunaji. My ich budeme hostiť len výstavne od konca mája do júla, ale oni by chceli trošku viac, takže ste tu aj zastupcovia školy, aj vy chalani, proste aktívni v týchto odvetiach. Keby ste si našli čas potom koncom mája, alebo sledovali ich tvorbu a cez mňa to môžeme prepojiť a možno nejaký workshop z toho môže vzniknúť a niečo, čo bude také, že z dvoch strán a bude to mať taký ten puls, že je to niečo medzinárodné a oni odovzdajú vám ich skúsenosti a určite oni budú zvedaví aj na tradičnú tvorbu na Slovensku. Dobre, nebudem zdržovať, lebo trošku neskôr sme začali a odovzdám slovo Matejovi Lepkovi, ktorý vám predstaví svoju tvorbu. Tak ďakujem pekne za slovo. Srdečne vás tu vítam. Som rád, že ste sa stretli v takomto hojnom počte. Rasťo ma teda oslovil na túto prednášku. Ja som si teda pre vás pripravil taký môj pohľad na tú architektúru, na to remeslo tesárske, teda tradičné tesárske remeslo, ktoré už s chalanmi možno nejaký 7. rok profesionálne robím. A v podstate celá tá prezentácia by sa mala niesť v duchu, že som to poňal tak, že na začiatku by som vám rád ukázal postup vlastne výroby toho samotného materiálu na stavbu tých dreveníc, akým štýlom to vzniká, vlastne tá prizma, z čoho sa potom následne stavajú tie drevenice. Čiže do toho by som trošku rád zabrdol. Potom by bola časť venovaná tým tradičným spojom, ktorými vlastne tie stavby boli viazané a spojom, ktoré aj my používame, pri ktorých nie sú teda používané žiadne spojovacie prostriedky ako klince alebo vruty. A pokiaľ ten spoj je správne vyhotovený, tak plní funkciu svoju na 100%. A potom tá tretia časť by bola taká viac menej ukážka z tých našich realizácií, kde taká moja osobná téma je, že sa zamýšľam nad tým, ako v podstate tie princípy tej tradičnej architektúry aplikovať do dnešnej doby, aby sme vlastne spĺňali tie normy, tie požiadavky dnešného bývania. Takže nejak tak. Tak verím, že vás to bude zaujímať. Mohli by sme to okienko s tým videom trošku vyššie? Čiže tento prvý slajd teda hovorí o tom,
o tej príprave toho materiálu. Základ teda je pripraviť si kvalitný materiál a to je vlastne ten úspech. Keď máme dobrý kvalitný materiál, tak je to úspech pri jeho samotnom opracovaní a takisto aj pri tom samotnom stavaní. Čiže záleží na tom, kedy my tú guľatinu vyťažíme. Ideálne je teda zimná ťažba, ideálna, kedy to drevo je vlastne spí, hej, a nemá v sebe tú živicu, tým pádom je stále a nekrúti sa. Čiže zohľadňujeme tam tú drevinu. Akú drevinu budeme používať? Môžeme použiť klasický smrek, môžeme použiť jedľu, môžeme použiť červený smrek na základové dreva, kedy ten červený smrek je vlastne trvácnejší, tým pádom na tých spodných, na tom základe nám vydrží dlhšie. Takisto zohľadňujeme, ako husto je to drevo rastené, lebo samozrejme teraz vieme veľmi dobre, že to drevo vyhučí strašne rýchlo, vyrastie a potom na, dajme tomu na 2 cm v tom priečnom reze má pomaly niekedy aj iba 2 letokruhy. Čiže čím hustejšie tie letokruhy, tým to drevo bude pevnejšie a tým pádom trvácnejšie. Čiže tá ťažba, ktorú som spomínal, dosť často sa hovorí o tej teda zimnej ťažbe, o mesačnom dreve, ale teda by som teraz zabrdol do tej súčasnej doby, že nám sa ukázalo, že je to v dnešnej dobe veľmi náročné. Veľmi náročné zohľadniť trebárs tie fázy mesiaca, kedy sa odporúča, hej, to drevo ťažiť v nove, kedy to, tá voda je ešte teda viac stiahnutá v koreňoch a to drevo je stálejšie. Toto by som nazval, toto je taká téma trošku, taká ezoterika pri tej našej práci, pretože ukázalo sa mi, bavil som sa s viacerými remeselníkmi, že tí naši predkovia zohľadňovali aj toto, samozrejme, ale veľakrát oni potrebovali rýchlo a funkčne tie stavby stavať a využívať ich. Čiže samotná ťažba preto prebiehala v zime, pretože sa nerobilo na poli. Cez leto sa pracovalo na poli a nebol veľmi čas asi pracovať v lese. Čiže preto aj zimná ťažba. Po snehu na saniach sa to drevo o mnoho ľahšie približovalo na nejaké miesta. Čiže aj z tohto to vychádza, z tej praktičnosti. Tí ľudia v tej dobe boli z môjho pohľadu skôr naladení tak prakticky, ako tak až tak duchovne. Hej, zase nechcem povedať, že to tak nebolo, pretože aj to duchovné zohrávalo veľkú rolu. No a ďalej tam mám vlastne to kresanie toho materiálu versus pílenie. Keď sa drevo okreše, tak má o mnoho vyššiu kvalitu. To znamená, že ja to drevo, keď ho okrešem, tak vlastne ja tie vlákna to sekerou, konkrétne napríklad takouto, ja tie vlákna odseknem, odrežem, prerežem ich a preruším ich v tej guľatine možno tak milimeter, dva pod povrchom. Kdežto samotné pílenie to drevo na tom povrchu roztrhá a poškodí ho do hĺbky možno až 2 cm tie vlákna. Tým pádom je o mnoho náchylnejšie na vodu, na vlhkosť a tým pádom aj skôr degraduje. Čiže to sú tie dve roviny. No a tu sa dostávam teda k tomu kresaniu. Tak ako tam vidíte, to čaro toho kresaného dreva je v tom opracovaní. Každý jeden kus je v podstate originál. Dokonca sa nám stáva také, že keď teda s chlapcami aj krešeme, tak by som si dovolil tvrdiť a teda povedať presne, ktorý trám, aj keby som teda nevidel, že chlapci na ňom pracovali, tak by som vedel povedať, ktorý trám kto okresal, pretože na každom tom tráme je tá jedinečná stopa toho tesára. Každý to robí trošku ináč, každý ináč tú sekeru ukladá a v tom je tá krása aj tej ľudovej architektúry, aj toho, čo vlastne v dnešnej dobe ľudia tak obdivujú, že tie krivé v úvodzovkách staré stavby sú tak krásne. Presne preto sú krásne, lebo sú trošku nedokonalé, sú krivé, sú také živé. Čiže toto čaro toho kresaného dreva je neopakovateľné a teda my sa snažíme čo najviac to drevo aplikovať do tej našej práce takto opracované.
Čiže tak, ako som hovoril, tá výhoda toho dreva je vlastne jeho trvácnosť, hej, tie vlákna, že ja ich odseknem, ale ich nepreruším až do také hĺbky. Dokonca, keď to drevo krešeme, tak sa snažíme zohľadňovať to, aby keď ho potom následne zakladáme do stavby, tak aby tie zátiny, ktoré sme my do toho dreva spravili, aby boli otočené opačne. Čiže tá voda vlastne po nich stečie ako keby po šupinách, hej, čiže vlastne nezateká do tých zátinov. Čiže dá sa s tým aj takto pekne hrať. Čiže je zase tá funkčnosť a trvácnosť. Potom je tam teda tá estetika, o ktorej som hovoril, že keď sa pozriete na to okresané drevo, tak vlastne sa to nedá porovnať s nejakým opíleným trámom alebo nebodaj s KVH hranolom, ktorý je zlepený nejakými lepidlami. Čiže tak, no ale samozrejme má to aj svoje nevýhody. V podstate najväčšia nevýhoda celého tohto je tá samotná pracnosť tej výroby. Lebo jednak sami uvidíte, mám tam aj takú jednu nuansu ohľadne toho kresania, to vám potom poviem. Proste je to veľmi pracné, hej, kým ten tesár vyrobí jeden ten trám, tak to trvá v podstate dobrý tesár, ktorému to už ide, hej, že sú zohratí ľudia, tak vie spraviť tak 12 bežných metrov za deň, čo je tak tých 8 hodín, čo je teda celkom akože už makačka, hej. To je iba z jednej strany, z dvoch stran, pardon. K tomu sa ešte dostanem. Čiže tá nevýhoda, hej, je v tej pracnosti. Ďalšia tá nevýhoda je, že je tam veľký odpad. V podstate pre tie ľudové stavby, aj pre samotné viazanie tých dreveníc sú ideálne priemery tak do tých 30-32, aby sa s tým drevom dalo dobre manipulovať, aby sme vlastne z neho vykresali to, čo potrebujeme, aby sme ho vedeli do tej stavby zapracovať tak, aby ten výsledný efekt, ktorý chceme dosiahnuť, bol čo najvernejší. Už nejaké väčšie kmene v priemere od 35 hore vyššie, keď vy okrešete na tých 18-20 cm šírku, tak sú strašne vysoké a tie stavby už akože nevyzerajú dobre. No a samozrejme, na záver, tam je tá vyššia cena toho materiálu. Samozrejme, v dnešnej dobe ten čas toho tesára je teda tá najvyššia položka pri tej výrobe samotnej. Samozrejme, a drevo, cena dreva v dnešnej dobe je taká, aká je, aj keď už sa to teda trošku vracia do normálu, ale samozrejme ešte plus tá samotná, ten samotný čas toho opracovania a toho tesára. Čiže asi tak. No a tuto mám vlastne taký grafík, alebo teda čo to je obrázok, ilustrácia, kde vlastne som vám chcel teda vysvetliť, ako to vyzerá tá prízma samotná, z ktorej sa to tá drevenica potom stavia. Čiže v podstate máme tam tú guľatinu v tom priemere zhruba 25 až 30 cm. A ten náš požadovaný rozmer, ktorý chceme vlastne z tej guľatiny dosiahnuť, je šírka medzi týmito dvomi čiarami tých 18 až 20 cm. No a v podstate my si na tú guľatinu určíme tú šírku tej výslednej prizmy a toto tu celé je ako keby odobratý odpadový materiál. Ono, poviete si, že dá sa to skúriť. Dá sa, sú zo pár kusov, sú také, ktoré sa dajú aj skúriť, ale väčšinou sú to také iba triesky, ktoré veľmi skúriť nejde, čiže je to v podstate odpad. A ide potom aj o to, akú tú guľatinu si vlastne vyberiete, aby ten odpad bol čo najmenší a aby ste dosiahli výsledný efekt taký, ako potrebujete toho trámu. No potom tu máme nejakú tú referenčnú rovinu, ktorá pomáha pri tom, keď sa potom ešte následne z tých príziem okresávajú hranoly, tak môže sa stať tým, že je to ručná práca, takže vlastne táto rovina je trošku zošikmená, hej, že ten tesár to kúsok podkreše, alebo to má nadkresané, hej, že to není úplne dokonalá vodorovina ako pri rezanom dreve. No a keď si ja potom to drevo otočím a chcem teda osekať tú ďalšiu stranu, tak mi môže akože byť mimo tej roviny a táto čiara mi teda slúži na to, že ja si tú čiaru dám do vodováhy a viem presne, že budem mať ten výsledný trám
zauhlovaný v rámci tých toho celého, hej. No a tým pádom, takýmto spôsobom, mám tam aj nejaké videjka, ako to celé prebieha, tak ak si to neviete úplne predstaviť, tak tam to uvidíte presne. No a čiže toto je vlastne výsledný tvar tej prízmy, toho dreva, z ktorých sú potom viazané tie drevenice. No. Čiže tu toto vidno. Na začiatku si vlastne pripravíme tú guľatinu na takéto tesárske kozy. Toto konkrétne sa volá vysoká práca, ktorou vlastne sa kresalo najčastejšie u nás. Je to také najkomfortnejšie kresanie z môjho pohľadu, ale existujú ešte iné, nízka práca, rôzne štýly toho kresania, ale do toho by som sa nerád púšťal. Čiže tu si my ustavíme tú guľatinu na tie tesárske kozy a následne na ten priečný rez si vyznačíme tie dve čiary, ktoré nám určujú teda tú šírku tej požadovanej prízmy, ktorú si chceme spraviť a vyrobiť. V ideálnom prípade tie drevá zakladáme do stavby tak, ak majú nejaké prehnutie, tak ich zakladáme vlastne tým bruchom hore. Samozrejme, gravitácia časom pôsobí, čiže tá stavba, alebo teda to samotné drevo v tej stavbe sa potom možno časom zrovná, ale není ako keby prepadnuté dole, keby sme ho otočili tým bruchom dole. Hej. Čiže snažíme sa tie dreva do tých stavieb usádzať tým bruchom hore. A to znamená, že keď ja to drevo opracovávam, zase trošku domýlim, a chcem, aby mi vznikli tie záseky, ako som na začiatku hovoril, tie šupiny, tak ho musím na kozách otočiť bruchom dole. čiže asi tak. No, tu potom vidíte ten postup. Guľatina sa odkôrni v tom smere, teda pozdĺžne, tam, kde si budem teda nabrnkávať tú rovinu, popri ktorej potom ja vlastne vykreslím si v podstate na to drevo tú prizmu, ktorú budem následne vyrábať. My používame takéto odkôrňovacie nože, sú také komfortnejšie pre nás, lebo sú veľké, dá sa s tým akože riadne zabrať, ale používali sa na to klasické oboručné nože, ktoré isto všetci poznáte. No a následne, keď mám tú guľatinu odkôrnenú, tak potom si nabrnknem túto rovinu, a podľa ktorej budeme kresať. No, a tu potom vidíte na tejto prvej fotke. Vidíte aj vy, možno stade to. Na tejto prvej fotke vlastne vidno ten postup, kde ja do tej nabrnknutej čiary si vysekám do tej guľatiny takéto záseky, také vruby, aby sme vlastne prerušili tie vlákna tej vodorovine. Potrebujem tie vlákna prerušiť, tie záseky sú tam zhruba na nejakých 30-40 cm, aby sa nám to potom následne dobre odsekávalo a odbíjalo. Potom, keď toto mám spravené, tak nastupuje hrubé odsekávanie toho materiálu, ktoré som vám tam ukazoval, že to je vlastne ten odpad. Tu môžete aj sami vidieť, že je to v podstate len taká štiepka, kde tu nejaký kus, ktorý by sa dal aj skúriť, ale málo kedy. Čiže ja si to nahrubo osekám, tú guľatinu. Toto je veľmi dôležitý krok pred tým, ako budeme tú guľatinu lícovať tou sekerou, tým toporom, pretože ten topor samotný, on odsekáva veľmi malú vrstvu toho dreva. Dajme tomu od 2 do 5 mm. Už je potom na tom tesárovi, na tom kresačovi konkrétne, aký je skúsený, ako dobre vie do tej čiary triafať. A čím menej toho materiálu tam je, tak tým viac vy toho dreva viete odseknúť a tým pádom aj tá výsledná prízma, alebo respektíve ten hranov, vyzerá o mnoho lepšie a je aj funkčnejší, lebo v ňom nie je toľko zásekov. Čiže toto treba spraviť ozaj kvalitne. No a keď to máte osekané, tak vlastne potom tu máme už ako keby výsledný hranov. Tu môžete sami vidieť na týchto dvoch drevách, že je to vlastne kresané širočinou, toporom, takouto sekerou, a tá kresba, respektíve tá stopa na tom dreve je úplne iná.
to je to, čo som hovoril, že vlastne každý ten tesár, kresač to robí trošku ináč. No, prečo vlastne používa to kresané drevo v dnešnej dobe, keď je to také pracné a je to také drahé a náročné? Tu som dal takú ukážku. Toto sú fotky z opravy takých stropov na Oravskom hrade. V podstate sú to, neviem presne, aká je tá terminológia, ale je to vlastne to veľké okno, kde je asi 3-metrový hrubý múr a nad tým oknom boli takéto stropy. No a to sú vlastne dreva, ktoré sme my kresali a tu môžete vidieť ten rozdiel, že toto tu je pôvodné zhruba asi 600-ročné drevo a toto tu je naše nové drevo. Čiže je tam minimálny rozdiel. Dokonca ešte sa niekedy stáva, ako tu môžete vidieť, že pri tom vyrábaní tých vrubov, čo som hovoril, zasekneme ďalej ako za tú čiaru a vzniknú tam vlastne takéto ako keby nedokonalosti, to nazvime. Čo nám vlastne na tejto práci, na tejto konkrétnej zákazke teda sa veľmi šiklo a trafilo, lebo takisto aj na týchto pôvodných drevách, ktoré sú tu, boli presne takéto záseky. Čiže to bol taká celkom zaujímavá vec, že sa to stalo a tým pádom tie drevá, ktoré sme tam my doplňali, vyzerali ešte vernejšie. Hej, čiže neviem si predstaviť robiť takúto opravu zrezaných nejakých hranolov. To by asi nebolo úplne ono. Aj tu vlastne tiež môžete vidieť nakresané prizmy. No, potom vlastne som ešte do toho náradia trošku chcel zabrdnúť. Doniesol som aj nejaké kúsky na ukážku, tak si môžeme potom o nich niečo povedať. Tu by som sa vás ešte chcel spýtať napríklad, že či ste sa stretli už niekedy s takýmto kresaním na vlastné oči. Áno, a kde? Starý otec kresal. Aha. Aha. Super. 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 To je paráda. Super, paráda. Ja som sa stretol s tým, mne sa to vie, som s tým starým majstrem spolupracoval, ja som si to vyskúšal, ale nemá sa čím chváliť, pretože vtedy som zistil, čo všetko treba vysvetliť, to treba vidieť nejaký čas na tie zručnosti. Samozrejme. Ale to bolo čosi úžasné, lebo väčšinou to si, s tým, čo som sa ja stretol, dokázali práve ešte oni ten rytmus tam dosiali, tak oni cúvali, však cúval sa tým osami. Tak tí, keď už skončili na tom konci, tak tí, čo išli za nimi, tak tí, čo skončili, tak obuchmi klepali, aby udržali rytmus bez práce. To bolo veľmi sympatické, ale malo to svoj význam, to znamená, tak vlastne povedali, oni sa tí chlapí podpísali na tom drevo. Každý vedel, ktoré drevo robí. To bolo neuveriteľné, ale som rád, že ste sa niečomu takomu to vrátili, lebo to sú nezabudnutelné zážitky pre mňa. Igor, začal si súčasné tesanie sprava zľava, lebo vieme, že sú na topory, ktoré sú preľavákov, topory pre pravákov, takže keď by praváci a ľaváci z obidvoch strán tesali, to by mohlo byť veľmi zaujímavé. Ale práve títo chlapi boli tak naučení, že oni dokázali aj jedným aj druhým spôsobom robiť. Ale mali sekery na to. Hej, hej. Ako je pravda, že sú aj pravé a ľavé topory? Dá sa napríklad aj pravým toporom ísť súčasne z jednej z druhej strany? Keď ste tak akože vedľa seba už toho dreva, tak je to také trošku napínavé, hej, ale nemá sa čo stať, lebo je tam 20 cm medzi vami rozdiel, takže to je aj aj. Ale... Áno, áno, že vidíte vlastne z opačnej strany. Len ono skôr, tie ľavý a pravý topor, bolo to aj o tom, že to drevo má tie vlákna rôzne, hej, točia sa raz doprava, raz doľava. Vy, keď máte teraz pravotočivý kmeň, tak vám vlastne, keď ho sekáte, tak vám zaťahuje tú sekeru. Čiže by ste potrebovali z opačnej strany, aby ste vlastne pekne odsekávali po tých vláknach. Čiže aj preto pravý ľavý topor, napríklad.
vy ste sa stretli s tým, prepáčte, že vstupne takto do toho, lebo ja som sem prišiel kvôli otázka. Áno, áno, ja som veľmi rád. Lebo stále ich mám dosť a čím ďalej, tým viac, ako si tým viacej o tom vie, tým menej, tým viacej otázok vzniká, že oni vyberali z drevo, čo sa toto týka, kruté za slnkom a proti slnku. Jednoducho oni z toho aj vychádzali, že ktoré je použiteľné, lebo sú, mám taký den, to, ktoré je kruté za slnkom je dobré, ktoré je proti, tak s tým sa nedá robiť. Lebo napríklad pri štiepaní šimbla z toho vyšla vždy do tmy. Hej, no, čo ja mám akože informácie, to je to, že vlastne presne takéto informácie, ako máte vy, hej, ohľadne tých chlapov napríklad, že ako kresali, to je pre mňa vzácne, lebo my sa to vlastne už nemáme kde dozvedieť. Už vlastne títo majstri pomaly všetci pomreli. Mne napríklad teraz jeden, už teraz kamarát, Joško Sálus, neviem, či ho poznáte, architekt tiež, tak vlastne on pochádza z Liptova a jeho, teraz neviem, či otec alebo starý otec bol tiež tesár. A bol to taký tesár, ktorý vlastne si napísal vlastnú učebnicu. Ja on mi tú učebnicu, potom kľudne vám ju môžem preposlať. On mi tú učebnicu teda poslal a tam to bolo všetko pozapisované, názvy tých samotných driev, postupy, ako sa robia nárožia, úžľabia, že to je akože veľmi vzácne veci, ktorým sa my nemáme ako dostať len s prostredníctvom nejakých pamätníkov. A dokonca poviem takú úsmevnú story, keď sme boli v Hybiach robiť jednu dreveničku, ktorú aj tu potom spomeniem, tak prišiel tam starý Ujo tesár. Hneď prišiel, pochytal sekery, ukáž, ako to máš, zobral do ruky topor a šmahol s tým 4-krát. A to už proste vidno, že ten človek s tým robil. To vidíte, hej, ako mu tie ruky išli. Bolo jasné, že to je starý tesár skúsený. No, začal nám rozprávať nejaké príbehy, príhody, ako z práce a tak. No a ja celý šťastný, že teda super, našli sme konečne nejakého teda tesára, ktorý nám môže povedať viac z tej jeho praxe dlhoročnej, lebo to už bol teda fakt starý pán. Tak vravím mu, že Ujo, že super, že veď poďme, že večer, že my tu vlastne robíme, celý týždeň sme tu, že prídeme vás pozrieť, že ja neviem, nejaké vínko, alebo čo posedíme a že môžete nám porozprávať o tom tesárstve. Totálne som bol šťastný a Ujko na mňa pozrel. No pravda, a pokradnete mi všetky sekery? Nie. A bolo vybavené. A odišiel a už bolo po skúsenostiach starých tesárov. No takže aj takéto, no sa stane, že... Určite áno, hej, veď. Takže to bol také zaujímavé. Hej, no a ešte mám takú jednu zaujímavú informáciu. Hľadal som skrz jednu partiu, ktorá funguje v Čechách. Volajú sa, je to teda tesárska partia pod vedením Ondřeja Protivu. A oni teda sa venujú skôr stredovekej tesárčine, pracujú skús inými sekerami, ktoré sa volajú bradatice. Ale k čomu sa chcem dostať je to, že snažili sa nejakým spôsobom vyrátať, koľko úderov na konkrétne drevo. Oni tam teda porovnávali nejaký 9-metrový trám, ktorý má v priereze 25x20 cm. Podľa toho, čo tam oni teda napísali, tak som si to ja kúsok pretransponoval na tieto naše prizmy. Tak skúste si tipnúť, koľko úderov sekery vychádza na opracovanie takej 6-metrovej prizmy. Koľko? Trošku menej. Ešte trošku menej. Vyšlo mi to okolo 8300 úderov. Keď si zoberete, že tá sekera má zhruba 1,5 kg a ten trám, teda, no, keď dvíhate tú sekeru toľkokrát, tak som vyrátal, že vlastne, čaute, že vlastne vy pri tej jednej prizme, kým ju opracujete, zdvihnete 11 tón. To znamená, že dve tie 6-metrové prizmy za deň, to znamená 22 tón v rukách. A to je teda akože riadna drina. Takže taká zaujímavosť. Ešte, hrinovi sa niečo pokúšali, robili Lukáš Jurček.
Hej, hej, to je taký kamarát môj. Hej. Hej, hej, Lukáš Jurčo, áno, ale k tomu sa nemusíme teraz vyjadrovať. Ale áno, oni robili pekné veci u Jožka Kučeru, opravovali nejaký salaš do konca z roku 1600, myslím, že datovali jedno drevo. Takže hej, hej, pekné veci robia. No, čiže dobre, takže toľko k tomu teda kresanému drevu. No a tu by som teda sa trošku chcel povenovať tomu samotnému náradiu, ktoré používame na to kresanie. Tak ako ste si tu už niektorí teda to náradie aj obzerali, tak vidíte sami, že dobre nabrúsené to náradie je základ úspechu, lebo s tupým náradím to je veľké trápenie. Čiže tu je taká fotka vlastne toho takého setu tesára, s ktorým je schopný teda to drevo opracovať. Čiže môžem vám povedať názvy tých sekier, tieto dve, to sú teda tie topory, nazývajú sa napríklad aj tešla, v Čechách je to širočina a iné názvy, neviem, pán Krpelán, či máte ešte? Ešte, ja mám knihu od mojho otca Mostava z roku 1943, tam pomerne hodne to náradia, aj s viacerými názvami, ktorým sa to podľa lokalit domácnivo, Jasné. Takže hej, ten topor sa používa asi najviac. To je teda tá široká sekera na to finálne olícovanie, osekanie tej prizmy. Potom je tu napríklad takáto klasická, hej, toto je taká sekera amerického typu, by som to nazval, taká drevorúbačská. Ale sú klasické naše takéto sekery, ktorými vlastne robíme tie vruby do tej guľatiny a potom následne sa odsekáva ten prebytočný materiál. Vystačila by vám nejaká klasická sekera. Hej, potom nejaké tie oboručné nože, šnúrka na nabrnknutie tej čiary, vodováha, metre, kamene. Najzaujímavejšie z toho celého sú asi tieto sekery, táto konkrétne a táto. Tie sekery sa volajú plankáč. Máme teda aj tú jednu. Takúto. To je taká plankáč. Plankáč. Údajne je to prevzaté z nemeckého slova planke, že doska nejak zrovnávať. Plankáč. Dokonca som sa dozvedel cez jednu partiu, ktorá pôsobí v Rumunsku. Zachraňujú tiež ako pamiatky a tam majú takého starého pána, ktorý s tým plankáčom dosť hodne robí. Tak som im tak ako písal, že ako vlastne sa s tým pracuje a dozvedieť sa niečo viac. Tak mi hovorili, že dokonca tie sekery a ten názov plankáč, aj tam sa to písal nejak plancácia, neviem ako presne sa to hovorí, že to vraj priniesli Slováci. Zrejme Slováci, ktorí možno išli nejak na dolnú zem, neviem. Toto mi napísal. A s tou sekerou sa pracuje trošku ináč ako s tým toporom. Buď vy stojíte vlastne za tou guľatinou, tuto popri máte tú guľatinu a takto tú sekeru púšťate dole a odsekávate ten prebytočný materiál, alebo stojíte normálne na dreve a vlastne takto po podnohy si odsekávate a lícujete to drevo do tej požadovanej podoby. Čiže toto je ten plankáč a potom je tu ešte jedna taká zaujímavá, táto sa volá hlavatka a to je sekera, ktorá má takú hlavu, že táto hlava je dosť dlhá, preto, aby vy, keď tú sekeru zaseknete do toho dreva, ide tam dosť hlboko, lebo je taká klinovitá. A keď ju vlastne zaseknete do toho dreva, tak ju viete potom páčiť tým, že tá hlava je vlastne taká dlhá a na tom porisku vám pekne silno drží. Takže aj s touto sekerou sa zvyklo odsekávať ten prebytočný materiál a takisto aj hrubovať. No, potom ešte vlastne je tu taká vec, tesárske kramle, ktoré sú veľkým pomocníkom pre nás. Mám tu jednu takú.
Oni sú zaujímavé, tie kramle, tým, že tie hroty sú vykuté oproti sebe kolmo. Je to preto tak, lebo tento hrot si ja zaseknem do tej tesárskej kozy alebo už do nejakej guľatiny, na ktorej mám položený ten materiál, ktorý idem opracovávať. A ten hrot, ktorý je kolmo, zase zaseknem do tej guľatiny v smere vlákien a pekne to vlastne drží mi tú guľatinu, aby sa mi nepohla, keď ju osekávam. Je takéto tesárske kramle. Áno, áno, hej, hej. Ešte sa zvyklo sa vysekávať na spodu tej guľatiny. To som sa zase dozvedel od kamaráta, ktorého sused bol tesár z Pohronskej Polhory pri Brezne. A oni to volali, že ležák. Vlastne ten ležák bol na to, že tie drevo ste si položili na tú kozu a už vám tak ako keby sedelo na tom, že sa už nehýbalo. To bola vlastne kus tej guľatiny vysekanej do roviny. Takže tak, a potom ešte tu mám takú menšiu sekeru, takú lícovku, ktorá sa dobre používa na okresávanie napríklad strešných lád z guľatiny alebo takých menších priemerov tej guľatiny. Je taká ľahšia tá sekera. Takže toto sú tie vlastne naše nástroje na výrobu. No a toto by malo byť video. Mám tu asi 3-4 videjka, vlastne postup toho samotného opracovania, tak neviem, ako sa to púšťa, to video. Vieme to pustiť? To už je ono. Pridrž sa, prosím ťa. Tam v tom hrnčeku dole máme tú farbu, tak, ktorú vlastne si natrieme si na ňu. To ide, hej? Na tú šnúru, teda tú farbu. A potom následne sa brnká v tej rovine, ako tam vidíte, že je to tá guľatina odkvornená. To je taká hlinka. Ja kupujem takú farbu do betónu, červené, čierne. Také pigmenty, hej. Býval to údajne niekedy popol, že rozdrvili vlastne uhlíky čierne alebo nejaké hlinky. Vlastne sme tú čiaru nabrnkli, hej, a teraz už vlastne vidíme, kadiaľ treba ísť. Dobre, tu je ďalšie video. Toto je postup vlastne vysekávania tých vrubov. Je to trošku také netradičné, ale iné som nenašiel. V podstate to robím s tým plankáčom z vrchu, že stojím na tom dreve, ale pôvodne sa to robilo, že dvaja tesári vlastne oproti sebe sekali ten vrub. Čiže jeden sekol, druhý sekol a presne v tom rytme, ako pán Krpelán spomínal, sekali a vlastne takto porobili si tie záseky. A takýmto spôsobom vlastne prejdeme celé to drevo a prerušíme kolmo tie vlákna, aby sme potom následne mohli odsekávať ten prebytočný materiál. Tu je potom ďalšia ukážka toho odsekávania samotného, aj s mirovými komentármi. Hrča. Dve. Tri. Tu môžete sami vidieť, že vlastne na tom jednom kuse, koľkokrát musí človek zaťať a ešte stále to nie je. Vidíte, že tam je ešte dosť veľa materiálu, ktorý treba odobrať, aby sa potom s tým toporom to dalo polícovať. Takže toto je vlastne to hrubé odsekávanie. No a tu na záver je ukážka toho lícovania tým toporom.
Uá. Čo to bolo? A to potom človek si už zvykne na to celkom, ale keď začíname, tak sa smejeme, že nasadíme si ráno sekeru na ruku a potom večer si len takto vyťahnete a na druhý deň znova nasadíte. No prsty sú tak stuhnuté, kým sa človek rozkýve, že... Je to ako svet. Ja toto je obľúbené, to čo tam spomenul Miro, keď vlastne sa snažíte triafať k tej čiare a už si myslíte, že vám to perfektne ide, riadne sa rozoženiete a vlastne petou tej sekery, tým spodkom, zaseknete mimo čiary do toho dreva a určite písa vám tam taký kus, že presne keď chcete na kameru niečo natočiť, ako vám to ide vlastne. Takže takto to bol vlastne ten postup v praxi, ako to vyzerá, teda ako to drevo opracovávame. No, tu máme teda tie tesárske spoje, ktoré my používame. Tak ako som teda spomínal, tie spoje treba vedieť, ako keby správne navrhnúť, aby plnili tú svoju funkciu. Ono, tesárčina v ľudovej architektúre si dovolím tvrdiť, že spočíva na tom, aby ste používali sedliacky rozum. Čiže keď zhruba chápete nejaké úplne základné princípy tých síl, ktoré sa dejú pri tých konštrukciách, tak v podstate nemáte čo pokaziť. V tom je napríklad pre mňa čaro tejto architektúry, že je svojím spôsobom veľmi jednoduchá, ale na druhej strane veľmi funkčná. No, čiže najčastejšie pri tých samotných stavbách, pri tom viazaní sa používali tie rybinové spoje. To je vlastne ten spoj, ktorým je drevenica na rohu zviazaná. Isto ste to všetci videli na nejakých stavbách, že tie rohy tých drevenic sú zviazané tým rybinovým spojom. A na tých spodných drevách, ktoré sa nazývali fundament, hej, základ nejaký, tak bývali väčšinou také rohové spoje, také rohové háky, tie vám tam tiež potom ukážem, okolo ktorých sa teda niesli aj nejaké tradície, nejaké duchovná, tiež také zaujímavé veci. No, potom ďalšie spoje, ktoré sa najčastejšie využívajú, sú tie čapy, dlaby, to sú tie klasické zádlaby v tých drevách a do toho následne vložený čap, poistený dreveným kolíkom. Tie používame dodnes stále aj my. V dnešnej dobe je móda vlastne dreva spájať na tupo, to znamená zarezať do roviny jedno, priložiť, dať skrutku alebo ocelové L-ko a tým pádom je tesárčina vybavená. Z môjho pohľadu, no, to je jedno, ja tým smerom nechcem ísť. Čiže tie čapy, dlaby, potom sú tam nejaké kampy, sú spoje, ktoré sú tak na, to vám tam potom ukážem, pláty, ostrihy. Ostrih je napríklad toto, to sú tie spoje, ktorými boli spojené krokvy v hrebení. Tým, že vlastne ono je to takto prepojené, tak aj nejaké krútenie toho dreva samotného, tak ten spoj zabezpečí, že to drevo ostane viac menej na svojom mieste, tam, kde má lipnutia. To sú spoje, ktoré sa používali pri úžlabiach alebo nárožiach. To sú vlastne tie rohy tých striech. A samotné osedlania krokiev, to je napríklad toto. Tie osedlania krokiev sú veľmi zaujímavé tým, že keď je to správne vyrobené, tak vy tú samotnú krokvu do toho sedla vložíte a už nepotrebuje ako keby nič, ona tam už drží. Samozrejme, treba ju ešte poistiť z vrchu buď nejakým dreveným kolíkom alebo klincom, aby teda nejaké vetry alebo dačo tú strechu nepohýbali. Ale už samotný ten spoj, keď je vyrobený dobre s tou krokvou, už funguje tak, že už vlastne drží. Hej? A není tam žiadny spojovací materiál. No a samozrejme drevené kolíky, ktoré tiež isto všetci poznáte, ktoré sa používali pri týchto drevených spojoch v artikulárnych kostoloch, ktoré vlastne sú postavené bez klinca a na základe istých princípov. No, čiže tu je ukážka toho rybinového spoja. Tak to nejak to vyzerá. Isto to teda všetci poznáte. Ten spoj
funguje v podstate samosvorne. Čím väčšia váha naň pôsobí, tak tým je ťažšie ho ako keby rozobrať, hej, to drevo. Gravitačné spoje. Tak, tak, hej. Vlastná váha sa vlastne. Áno, áno, sa vlastne viažu. To drevo, neviem, či úplne ideme zabrdať do výroby toho samotného spoja, ale ako tu môžete vidieť, tak v podstate každá tá rovina je trošku zošikmená. A vždy je zošikmená tak, že to drevo ako keby... Tak, že ho vlastne tlačí dovnútra. Čiže tou gravitáciou a tým zaťažením samotným tej stavby vy to drevo nevyťahnete. Hej, ako v jednej dokrútke z, myslím, z Oravy to bolo. Ono to vlastne pôsobí v troch osiach. X, Y, Z, vo všetkých osiach to pôsobí vlastnú váhu, je ten spoj. Áno. Spojovací materiál perfektný. Áno. Áno, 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 je to, je to v podstate tak. On... Prepáčte, že vám do toho hovorím. Nie, nie, ja som veľmi rád. Preboha, super. áno, je to, je, to, je to veľmi jednoduchý spoj v podstate a zase je veľmi funkčný. Že... Strašne to otrvalo, kým sa k nemu dopracovalo, lebo je veľa zložitejších spojov, ktoré nemajú takéto dobré vlastnosti, ktoré sa používali predtým. Aha, že ešte predtým. Vnútorný zámok, korikovaný zámok, veľmi... Aha, že toto je taký najmladší, povedzme, ten spoj. Dá sa povedať, že tam, kde táto zrbová architektúra funguje, tak na všetky civilizácie dospeli k tomuto spoju. Wow, tak to je super. To je krásny zámok. Priestorový zámok. Je, je, je. Ono ešte v podstate pri výrobe toho spoja je veľmi dôležité, aby vy ste tú plochu, neviem, či ho tam mám ďalej, áno, tu je ešte, aby ste vy tieto plochy, ktorá je tu na vrchu, tu je trošku prísnežená, vlastne vyrobili tam takú, takú miernu myštičku alebo jamku, to nazvem, kde vlastne vy zabezpečíte to, že po obvode toho spoja, kde sa tie dreva jednotlivo dotýkajú, oni sa vlastne v skutočnosti dotýkajú centimeter po obvode. A vnútri tým, že je tam tá myštička, je tam kvázi vzduch, a tým pádom pod tou váhou ten spoj zavrie ešte viac. A vtedy, vtedy vlastne aj tie drevenice vidíte, že sú tie spoje kvalitne vyrobené, že nie sú, nie sú poroztvárané. Hej, samozrejme v dnešnej dobe máme na to úplne iné nárade a iné možnosti ten spoj vyrobiť. Niekedy už ľudia zachádzajú do takých extrémov, že to vyrábajú na CNC frézach a neviem čom, a to, to už je zase trošku cez. Z môjho pohľadu musí tam byť trošku vidno tú, tú ruku toho majstra, ktorý ten spoj vyrába. Ale videl som také stavby, ktoré aj po x rokoch boli krásne zavreté, tie rybiny, a proste fungovalo to. Čiže ozaj je to, je to veľmi fascinujúci, zaujímavý spoj. Akurát by som ešte teda dodal, zase tá, to porovnanie s tou súčasnosťou, že v dnešnej dobe sa vlastne kladie dôraz na tie nejaké štandardy toho bývania, hej. Chceme mať chalupu alebo dom, v ktorom, aj keď ráno sa zobudím, tak budem tam mať príjemných 20 stupňov, dajme tomu, v zime, a nie, ja neviem, 10-12, keď sa ľudia kedysi v dreveniciach zobudili, v tom lepšom prípade asi, by som povedal. Čiže kladie sa dôraz na tie nejaké energetické štandardy tých stavieb, a tým pádom ako keby tu vzniká, používajú ľudia niekedy taký, taký rohový zámok, ktorý zabezpečí, aby vlastne tie, tie spoje neprefukovali. Už sa doplňajú aj do týchto špár izolácie moderné, hej. Čiže zase je to taká, taká vec, že ako, ako sa vlastne priblížiť tej súčasnej dobe a tej tým energetickým kvótam, alebo ako to poviem, a pritom zachovať ten ráz tých našich starých stavieb ľudových. No to som trošku odbočil. Čiže, čiže toto je tá rybina, ktorá vlastne viaže celú tú drevenicu, a pod tou spolupráci s tou gravitáciou ju ani traktor nevyťahne z tej stavby. No tu je vlastne ukážka tých, tých rohových zámkov. To sú vlastne tie prvé drevá, ktoré sa takto viažu, okolo ktorých sa teda tiež krútia nejaké povery a duchovno.
Tu napríklad vidíte, sme vkladali, toto je konkrétne drevenička v Hybiach, tu sme vkladali také čerstvé, myslím, že bazové prútiky a nejaký peniaz, ktorý sa bežne teda do tých spojov dával, peniaz, nejaké roky, kedy sa tá stavba stávala, podpisovali sa tam tesári. Keď sa vlastne zakladala drevenica, spravil sa ten prvý veniec, to bolo teda ten fundament a teda okolo toho sa tiež niesli nejaké zvyky, kde gazdina alebo gazda teda tesárov museli uctiť, kedy tesár vlastne posvetil tú stavbu, aby dlho vydržala, aby nezhnila, aby nezhorela, aby proste dlhé roky slúžila svojmu účelu. Dokonca som sa dočítal v knihe pána Lazoríka, že keď teda sa takto neudialo, že ten gazda tých tesárov ako keby neúctil, nepohostil, tak mu vyhrážali sa mu tým, že mu do stavby teda dajú cvrčka napríklad, ktorý tam bude cvrlíkať a nebude sa v tej stavbe dať spať a žiť a takéto zaujímavosti. A ten pán tesár z tých Hýb, ktorého som už teda spomínal, tak zase povedal nám aj nejaké zábavné tieto príhody, tak rozprával o tom, ale to sa viazalo k keď sa postavili teda prvé krokvy, tak sa na prvé krokvy dávalo niečo zelené, buď to bola breza, alebo to bol smrek, hej, zase nejaká symbolika, ktorá zabezpečovala tej stavbe, aby teda stál. A znova, teda ten gazda musel tých tesárov pohostiť, to sa volalo u nás, tak viem, že vrchovo. A hovoril nám teda ten pán, že keď v partii bol nejaký tesár, ktorý nemal teda priateľku, hej, alebo teda nejakú dievčinu a u gazdu teda tá dievčina bola, a že pokiaľ sa ona k nemu pri týchto udalostiach nejak nemala, takže robili také, že ukradli napríklad bombardiaky, doslova povedal, gazdinej a vyvesili na tú jedličku hore, aby sa teda vedelo, že nie je dobrá gazdina tam býva. No a strašne sa pri tom smial, taký bol šťastný, tak to bolo veľmi milé, že aj takéto beťároviny robili. No, čiže to sú vlastne tie rohové zámky, ktorými sa viazali tie základné dreva. A potom ešte trošku tých ostatných tesárskych spojov, ktoré sú už viac menej moderné, ale používam ich teda najmä pri opravách. To sú teda tie plátové spoje, ktoré sa dajú veľmi pekne využiť pri oprave zrúbenia. Toto je teda konkrétne stena zrúbenia, kde táto časť, ktorá je tu vyprotézovaná, zhnila následkom toho, že komín vlastne nebol dobre oplechovaný a postavený a vlastne dlhé roky tam zatekalo, tak celá stena vlastne zhnila až tak, že zmizla, že tam nebola. Čiže takto pekne sa dá opraviť to zrúbenie pomocou tých plátových spojov. Toto je konkrétne taký hák, ktorý používame. Vidíte sami, že dá sa rôzne variovať tak, ako je potrebné, kde že tu je taký tenší, tu je hrubší, podľa potreby, v akom stave je to protezované drevo. Tu napríklad takisto háky, ktoré sú ešte poistené klinmi. Tu takisto, že takto nejak to vyzerá. A dajú sa tie spoje napríklad použiť ešte aj na predlžovanie tých driev, na samotné nadpájanie. No a potom sú tu nejaké takéto šikmé plátové spoje, ktoré často používame. Pravím, to sú už také modernejšie. Väčšinou teda pri tých starých stavbách sme sa stretli s klasickým preplátovaním cez polovicu, v lepšom prípade poisteným nejakým dreveným klinom alebo nejakým klincom, ale vo veľa prípadoch v tých stenách zrubených ten plát nebol pomaly poistený ničím. No a tieto spoje vlastne sa veľmi dobre dajú použiť zase na protezovanie. Toto sú väzné trámy, na ktorých dokonca bola postavená ďalšia stolica. Čiže veľmi pevné spoje. Takisto tento spoj, ktorý je vyprotezovaný, 300-ročný trám, ktorý sme potom spätne vlastne použili v tej stavbe zo Španej doliny, ktorú tam tiež mám zahrnutú. A toto je taký šikmočelný spoj, plát, ktorý sa taktiež dá pekne použiť na predlženie tých driev. Čiže
Čiže dá sa, nemusíme všetko vždy búrať a proste stavať na novo, ale dajú sa robiť niekedy doslova zázraky s tým drevom a plnohodnotne ho opraviť, pokiaľ viete, čo máte robiť a ako to máte robiť. No potom sú tu ešte tieto spoje, ktoré som spomínal. Tu je vlastne vidno ten spoj, to sedlo, to osedlanie tej krokvy. Nejak tak toto vlastne funguje. Sami vidíte, že tá krokva je tam už, tá väzba je tu už celá postavená a tu ešte není žiadny spojovací prvok a tá krokva tam drží. Hej. Tuto je to vlastne takto z vrchu. Tuto sú teda tie ostrihy kroky, to, tam, kde sa spájajú hrebení. A toto je vlastne detail hambálku, ktorý sa hojne používal teda na ľudových stavbách s tiež takýmto rybinovým spojom, kde vlastne sa poisťoval potom ešte dodatočne dreveným kolíkom. Čiže tiež sa snažíme tie v dnešnej dobe klieštiny to volajú, hej, ale teda tie hambálkové krovy robiť takýmto spôsobom, pretože jednak aj z môjho pohľadu je to funkčnejšie, ako mať tam nejaké dve foršty zviazané závitovou tyčou. A jednak je to aj pri tých stavbách estetickejšie, keď vlastne v interiéri vidím pekný masívny trám a ešte keď je napríklad ručne ohoblovaný alebo okresaný, tak to je proste paráda. Takže nejak takto. A tu sú ešte tie spomínané kampy. Toto je teda ten krížový kamp. Toto je znova ten rybinový spoj, ktorý sa tiež často používal pri osádzaní zavetrovacích pásikov. Tu sú tie čapy, dlaby. Toto je napríklad sedlo na úžlabnú krokvu. Takže takto k tým spojom. No a potom vlastne toto je tá ako keby posledná téma, ktorou sa tak teda ja dosť, nad ktorou sa zamýšľam, keď mám čas. Že ako vlastne aplikovať tie princípy do tej dnešnej doby, aby sme jednak dosiahli tie energetické normy a jednak aby sme tú architektúru dokázali ponúknuť alebo respektíve, aby si ju mohli čoraz širšie spektrum ľudí dovoliť, poviem, aby to tu nevyzeralo na Slovensku ako v kanadských horách, že máme tu všade kanadské zruby a tvárime sa, aké to pekné, ale vlastne sa to tu vôbec nehodí. Tak je. Takže spracoval som vlastne také tri tie naše zákazky, ktorých by som chcel ukázať. Konkrétne táto starenka, drevenica v Hybiach, bola oprava kompletná oprava, kde vlastne sme drevenicu rozobrali, celú sme ju rozobrali, rozobral sa teda krov, zrubenie, označili sme si zrubenie a rozobrali. No a tu môžete vidieť, v akom stave boli niektoré tie dreva, že to bolo akože zhnité totálne. No, čiže začali sme s opravami a bolo to celkom také zaujímavé, lebo úplne presne sme nevedeli, že aký zvoliť postup tej opravy, pretože je dosť ťažké sa trafiť do niečoho, čo vy vlastne nevidíte. Hej, vo väčšine tie prvé dva rady z toho zrubenia sú v zemi alebo sú zhnité, takže tam úplne absentujú a vôbec tam teda nie sú. A vy nemáte absolútne šajnu, že či to drevo malo 30 cm alebo 20 alebo 40. Čiže triafať sa do nejakých takých akože výšok bolo celkom náročné. Tak sme zvolili postup, že sme išli proste na blind a založili sme si začiatok. A vlastne stalo sa to, že tá drevenica si to nejak ako keby sama vypýtala alebo ukorigovala. A my sme vlastne spravili ten teda spodok, čo sme vedeli a následne na to sme postavili to staré zrubenie, len tak akože na hrubo poviem. Dali sme si do roviny vrchné vence, aby sme vedeli potom následne osadiť stropné trámy, aby sme mali vlastne nejakú rovinu. No a tu môžete potom vidieť, že tu je to podložené, len respektíve položené, len
Tak. A keď sme toto celé spravili, tak vlastne sme zistili, že na tých štyroch rohoch tej drevenice máme rozdiel, to bolo možno do 3 cm. Že my sme potom už len vyrobili tie samotné rybiny a celé sme to spustili o tie 3-4, hej, až to presne nepamätám. A krásne nám to sadlo. A teraz veľmi pekné bolo to, že prechádzali okolo toho tí ľudia, tí, ktorí si tú drevenicu pamätali v podstate, keď bola ešte vo svojej plnej kráse. A išla teda jedna pani, ktorá sa až dojala k slzám, lebo hovorila, že presne takto si ju pamätám. A vlastne to bolo pre nás také zadosťučinenie, že wow, že podarilo sa nám tú stavbu v podstate prinavrátiť k životu. Takže tu môžete vidieť, že dá sa to. Samozrejme je to náročnejšia cesta, ako stavať na novo, ale je to jedna z ciest, kde je vôľa, tam je cesta. No, tu môžete znova vidieť teda tie rybinové spojení so starým drevom, kedy to veľmi pekne funguje a tá stavba žije ďalej. No, toto už je potom fotka z tej akože už ukončenej našej realizácie. Tu vidíte nové zrubenie, takisto tu. Toto na vrchu je celé už nové. A tu je vlastne odfotený trám, bola to stavba z roku 1829. Čiže 190 rokov, či koľko? Čiže a takisto tento trám sme použili znovu, hej, dal sa znova do toho stropu, lebo bol z červeného smreku a bol jediný vlastne použiteľný. Ale znova, hej, bolo to náročné ho tam napasovať, ale dalo sa to. Čiže tak, no a toto sú vlastne fotky už z dnešnej doby, kedy môžete vidieť, že v takejto v podstate stavbe sa dá plnohodnotne fungovať a môže to vyzerať a fungovať. Čiže z môjho pohľadu je toto cesta. Keď som včera s Katkou sa dohadoval, či tie fotky teda môžem použiť, to je teda majiteľka, povedala, že jasné, toto sú teda dievčatá, to je ich značka. Toto je za mňa teda ukážka toho, ako by to mohlo vyzerať. Tu sami vidíte, toto je pôvodná stavba a toto je stavba nová. Plnohodnotne sa dá v nej bývať a vyzerá to teda ozaj veľmi dobre. Čiže nie, nie, toto ona v nej žije. Ona má vedľa. Zvonku sú vápené. Zvonku je vápno a vnútri je hlina. No, čiže tak. To bol zvon. Ako? To bol zvon. Ešte raz nerozumel som. Ja aj valba, aha. Nie, nie, ona tam ani nebola pôvodne. Nie, ona tam pôvodne nebola. A tiež sme ostali takí prekvapení z toho, lebo ten štít bol obrovský, ale nebola tam tá podlomenica. Čiže aj preto vlastne sa tam nedala. Ani z druhej strany? Nie. Z druhej strany, tu je, aha. Tu je. Lebo to je zavetrenie, v podstate posilu, že zavetrenie táto podlomenica, to je slyšno valby, lebo pôvodne strechy boli valbové. Dá sa povedať, že valbová strecha, tvar valbovej strechy je starší ako tie. Áno, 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 určite. A s tým, že tá valba vlastne prenášala tými náročnými kropami pozor, že zavetrenie a to je vlastne pozostatok toho, takže ono to má svoju funkciu. Áno, ja si teda myslím osobne, že za to stavbou vzadu ešte možno niečo bolo. Hej, že tá valba tam akože mohla byť, len už teda to absentovalo. No, tak moja teória s tou valbou. Hej, ako ja som sa tiež zamýšľal nad tým, že vlastne prečo tie valbové strechy, keď sú v podstate o mnoho komplikovanejšie na výrobu, ale zrejme tie štíty, tým, že dosky mala ešte tú výhodu, lebo dosky sa začali používať neskôr.
Áno, áno, veď presne k tomu som dospel, hej. Zavreli celú strechu alebo ústretu, už zavreli krytinu. Áno, áno, v podstate slamená krytina sa... Hej, hej. No, keď ste sa na to zavetrenie pýtali, tak my sme vlastne tam robili dodatočné zavetrenie. Hej, hej. Môžem sa opýtať? Áno? Takedy aj bývala, ja už nemám, ale malú valbičku, hej, na tom štíte, ešte zvyšok tej valbovej strechy. Čiže dobre to voláme? Lomenica. Áno, áno, tiež je to druh polvalby. Je to lomenica, to je vlastne široký pojem úpravu štítovej uličnej steny. Bola podlomenica, lomenica a potom bola kupla. Ono to členenie tých štítových striek, na Varbe napríklad tam máme veľa typov, veľmi zaujímavých. Ale v podstate všetky plne ten istý účel, vlastne zavetrovanie. Napríklad tá kukla, ktorú ste spomínali, mala aj nejaký účel, alebo to bola len vyslovene estetická vec? Viete, ono to v podstate to bolo, kedy si sa dým odvádzal do podstrčného priestoru. Uh-huh. A pod tou kuklou bol vlastne otvor, ktorým sa ten dým dostával vonku. Robili sa aj dymníky, proste valbičky, teda valbičky, výkeriky malé na odvedenie. Ale v podstate v pozdĺžnom smere, vlastne, aby bola odvetrená tá strecha, tak ten otvor štíto, štíte pod rebeňom, bol vždy nejaký a tá kukla ho prekrývala. Takže malo... To je tiež iná zaujímavý prvok, lebo tam aj spôsob, tie stopy, čo boli, tak som tiež to vyzeral ako dekorácia, aj to tam spomínam. Ale oni mali vlastne ten význam, že vlastne tam sa robili tie kosáky, to sú šindel, ktorý je do spica. A keďže potom neskôr sa to vlastne ten otvor prekrýval, to spojenie tých šindlov sa prekrývalo plechom, ale vtedy sa robil stĺpik tak, že vlastne pod ten stĺpik, pod stĺpik, pod tým stĺpikom vlastne končil ten šindel a bol prekrytý, aby nezatýkal. Všetko je tam vymyslené, už nemáme čo vymýšľať, už lepšie to nebude. No, no, ale omietok ešte to chráni parádne, tie omietky s čelmeskami, že tam je stekla. A omietky ste potom aplikovali na čo? Omietky sme my nerobili, to sa priznám, to robila iná partia. No aj tak, teraz je tých možností viac. No a vnútorné, keď môžeme? Vnútorné omietky, tam potom išlo drevovlákno, myslím, že desiatka. Veď práve to určite zateplenie nejaké tam bolo, je to rekreačné omietky? No ona tam býva plnohodnotne. No lebo to ide, že viete, toto máme problém zase so zákonom. A ja akože oficiálne áno, asi je to rekreačný objekt, hej, ale na tém akože... Áno, áno, veď to je presne tá... V povolení tam musíte teplotechnické posudok predložiť pri rekreačných domoch, nie. Ale to zmiernenie alebo vylepšenie tých teplotechnických vlastností, aj keď sa nedosiahne to ideálne, tak treba to riešiť, takže to väčšinou tými materiálmi, ktoré sú kompatibilné s tým drevom. Áno. Drevovlákne tie materiály. Aj, len potom trošku zase je problém v tom, že tie drevovlákne tie dosky vyžadujú nejakú istú hrúbku. A tam už zase prichádzame k tomu, že pomaly 30 cm zateplenie buď v exteriéri alebo v interiéri. Nie, ja hovorím, jasne, podľa mňa tam, ja teraz máme niekoľko, myslím, že spolu budeme aj na túto tému hovoriť, lebo rysuje sa nám spolupráca, tak budeme hľadať nejaký taký kompromis, ktorým nedosiahneme tie ideálne, teda normou stanovené teplotechnické vlastnosti, ale vylepšenie toho, takže jasne, lebo za normálne okolnosti po 40 cm sa pomaličky nedostanete celkovej hrubkej steny. Takže dá sa to zmeriť, dosiahneme tak optimálne zateplenie. O tom predpokladám, aj, po vlastných skúsenostiach vašich aj mojich môžeme dospieť nejakému rozumnému riešeniu. Áno, áno, toto je vlastne to, že ako v tej dnešnej dobe, hej, tieto veci korigovať. Lebo tam už aj ďalší korigovať. Problém, jednoducho tá objemová stálosť týchto drevníc nie nikdy riadne dosiahnutá, tak tam treba počítať aj s tými vlastne objemovými a tvarovými zmenami. A aj aplikácia tých tepelných zvláštnych materiálov musí tiež podliehať práve tomuto faktoru tiež. Presne tak. A ešte aj ja môžem, že potom tam treba bradovať aj vlastne spôsob dekorovania, že to, čo sa dneska berie do toho energetického certifikátu, tak je primárna energia a tu, keď sa vykuruje drevo, tak tá primárna energia tam vychádza malá, nízka. Čiže on by to malo vyhovovať tým pánom.
No, na takýto malý domček je proste tá potreba tepla je strašne malá. S tými starými ľuďmi, keď som ja rozprával 19, 18 cm stenami, tak ráno som zobudil v lavore, vysekal lat, aby sa mohol napiť a umyť, ale to bol prirodzený spôsob života. My v dnešnej dobe viete, čo on sa obliekol do kožu, štíka, spával, kapco. A, no, to je, my si to neviem. Ale to v dnešnej dobe nechceme. Návraty nie sú možné, v niektorých prípadoch ani nie. Svoka spomínala, že večer, keď išla spať, tak si dala termofor k nohám. Alebo nie. A ráno, keď sa zobudila, bolo zamrzlo pri nohách. Ako bolo pred 100 rokov. A boli zdraví tí ľudia. Tak, tak. Čiže toto bola tá teda drevenička z hýb. No potom máme ďalšiu realizáciu. Toto je drevenica v horskej osade Prašnica nad Starými horami. Tu som tiež vybral túto realizáciu zámerne. A zámerne som aj napísal, že snaha. Pretože, ako môžete sami vidieť, toto je pôvodná stavba. Táto fotografia je ako keby z opačnej strany, nemal som, nenašiel som, alebo neviem, proste neviem, som ju tam nedal. Takisto z tej štítovej strany, nejakú pôvodnú, teda novú fotku. Ale sami môžete vidieť, že tu je už v podstate pri tejto realizácii išlo o to, že pani vyslovene chcela repliku pôvodnej stavby. Aby sa zachoval genius loci miesta, aby sa zachoval raz tej osady. Išlo jej o farebné prevedenie, presne takisto. Čiže drevenica sa natrela na čierno, doslova na čierno. Hej, šindlová strecha, takisto teleso toho kochu, kde vlastne teraz vznikajú trošku problémy, ale k tomu sa ešte dostanem. Čiže napriek tomu, že teda bola veľká snaha tú stavbu postaviť čo najvernejšie a najpôvodnejšie, tak z môjho pohľadu sa to až tak nepodarilo, lebo môžete tu vidieť, a tam na ďalších fotkách to ešte bude vidno. Pani vyžadovala samozrejme nejaký komfort v tej stavbe, hej, keď tam prídem, vykúrim si to, tak ráno nechcem rozsekávať termofor na nohách, ale chcem mať aspoň nejakých 15 až 20 stupňov. Takže sa tam pridávalo samozrejme zateplenie. Postavili sa tam dve pece, dve vykurovacie telesa. Jedno je tu vlastne v prednej izbe, je tu taký malý šporáčik a druhá kachľová pec je tu v tejto zadnej. Čiže dve vykurovacie telesa, ktoré málo kedy bývali v tých dreveniciach. Tým pádom potrebujeme dva komíny a proste sa to začalo nabalovať. Voda, elektrina, soláre nejaké, hej. A v podstate sme z môjho pohľadu nedospeli až k tomu, ako som si to predstavoval. No a ukážem vám teda, ako sme začínali. My sme v podstate tú starú stavbu, prvotný zámer bol ju opraviť, len nakoniec sa zistilo, že to nebude možné, lebo tam to bolo tak vlhké a zhnité a napadnuté drevomorkou, že to by sa nedalo. A čo tu bol najväčší problém, bol vlastne prístup k tej stavbe. Lebo ak ste možno niektorí na Prašnici boli, tak je tam veľmi zlý prístup. Dá sa tam iba ísť na terénom aute, takže aj doviesť tam materiál a všetko vôbec už tam len prísť a robiť je náročné. No ale napriek tomu teda tú stavbu sme komplet celú rozobrali. Vymurovali z kameňa nové základy. A už vlastne ten samotný základ nám tú stavbu kus zmenil, pretože ona pôvodne bola založená vo svahu. Ako aj vy ste, pán Krpelán, spomínali v tej vašej knihe, že vlastne oni tie dreva boli uložené tak, že v prednej časti bola tá guľatina hrubšia a v zadnej bola tenšia. Tak to boli na sebe uložené možno, dajme tomu, 2-3 dreva. Tým, že oni ukladali na spodku hrubšiu, tak vlastne na tom treťom dreve docielili tú rovinu a už potom ťahali zrubenie vyššie. Lenže tu bol problém, toto celé podložie tu, aj toto tu vzadu, bol kameň. A tá drevenica sa doslova potom podloží klzala. Takže potom, áno, po tom teréne. No. Čiže my sme ten základ
podstate dali do roviny a tu nám vznikol sokel vysoký pomaly 80 až meter, teda 80 cm. Čiže už to, ten samotný výraz tej stavby trošku zmenilo, ale stále dobre, lebo vlastne ten múrik bol kamenný, aj nebolo to z nejakých debňacích tvárnic alebo z betónu. Čiže aj to je napríklad jedna z možností. No následne sme tú drevenicu kresali. V podstate celá tá stavba je kresaná okrem zadnej steny, lebo tá mala pôvodne byť obitá šindlom, ale nakoniec sa to nespravilo. Čiže stavbu sme vlastne vykresali a v dielni u nás sme si ju postavili celú na komplet. Takto to vlastne robíme so všetkými tými stavbami, lebo v posledných rokoch dvoch sú to stavby, kde vlastne na tom mieste samotnom tá realizácia a výroba tej stavby není absolútne možná, lebo buď tam nie je na to priestor, alebo je strašne zlý prístup, čiže tie stavby si vlastne vyrábame takto v dielni, si to pripravíme, celé to zviažeme a následne sa to rozoberá a preváža na miesto. No, tu môžete teda vidieť tú už samotnú realizáciu, takisto nejaké zakladacie čary okolo dreveničky. Tu sme ju teda takto stavali a tu je už postavená teda stavba na tom kamennom sokli. Tu vidíte už celú konštrukciu. No, nemám tam tie fotky do keľu. Čiže z môjho pohľadu celkom akože fajn vydarená stavba, ale vlastne teraz v tej zadnej strane, na tej zadnej strane trčí jeden nerezový komín z toho šporáku a v tej konštrukcii toho kochu je ďalší komín schovaný, čo je celkom akože fajn, lebo nekazí to ten dojem tej stavby, ale zase tam vzniká problém, že vy ak chcete nad komín dať nejakú striežku, tak nemôže byť absolútne z dreva. Čiže norma vraví všetko pod, ako je vyústenie komína, všetko 30 cm nižšie musí byť z nehorľavých materiálov, čiže z nejakej oceli. A aj tá čiapka by mala byť z oceľového šindla v lepšom prípade. Čiže tak, no. Doplnili sa tam okná, ale stále si myslím, že je to lepšie ako kanadský zrub. No, čiže toto je táto realizácia. No a nakoniec tu mám ten banický dom na Španej doline, kde vlastne sa malo jednať o obnovu toho banického domu, ktorý pôvodne teda tá stavba mala 300 rokov. Hej, datovanie na stropnom tráme bolo z roku 1731. No tam absolútne nebola šanca nič zachrániť, čiže sa celá tá stavba zrušila a rozobrala a odviezla. Spravil sa nový základ, no a vlastne tá stavba je v takomto stave dnes, s tým, že teda sme sa dohodli s majiteľmi na drevenom šindli, takisto sme sa dohodli na tom, teda nedohodli, naprojektovali tam ten koch, ktorý je tak typický pre tú Španiu dolinu, do ktorých sa vlastne odvádzal dym z ohniska. Len znova tu vzniká ten problém, my sme vlastne teda vyrobili drevenú striežku, ale vzniká teda ten problém s tou čiapkou nehorľavou. Čiže to sú zase také tie veci, ktoré vstupujú do toho procesu tej výstavby, tej stavby a veľakrát to býva také náročné. No takisto stavbičku sme si postavili. Táto konkrétne teda bola spílených tých príziem, lebo ona sa dodatočne bude ešte omietať, lebo Špania dolina spadá teda pod pamiatkovú ochranu a pôvodne tá stavba bola omietnutá, tak aj táto sa bude omietať, čiže v dnešnej dobe už robiť to z kresaného dreva nemalo veľmi zmysel, ale teda robili sme to aspoň z príziem, ktoré boli rezané. Čiže postavili na dielni, rozobrali. No a takýmto štýlom sme to vlastne ťahali na to miesto, lebo jedna z vecí, ktoré by som tiež chcel teda zohľadniť, alebo teda pripomenúť, je prístup na tie samotné stavby. Na tej Španej doline je to tak, poviem, prepchané tými stavbami, že ku niektorým sa ozaj dá dostať len metrovým chodníčkom, hej, ako aj môžete vidieť
na tom pravom obrázku. Čiže sme si potrebovali vyrobiť takéto vozíky, na ktorých sme za autom ťahali ten materiál a z tohto miesta, ako tu vidíte auto, sme to ešte ručne ťahali možno 50 metrov pomedzi domy, aby ten materiál sme tam vôbec dostali. A tu je vlastne video, na ktorom asi uvidíte, akým spôsobom sme to teda, ten materiál tam vozili. Chlapci, čo vy tu? Toto konkrétne boli asi zátvory, ktoré idú nad okna, ktoré mali niečo pod 10 metrov. Takže ešte ďalšia vec vlastne bola tá, že my sme od, ak ste teda na Španej doline boli, tam je ten penzión Klopačka a popod tú bránu, ktorá je veľmi nízko, sa nedostane žiadne nákladné auto, čiže materiál nám zložili pri Klopačke a odtiaľ sme ho takýmto spôsobom museli si vlastne previesť na stavbu. Čiže to je tiež vlastne ďalší faktor, ktorý vstupuje vlastne do výstavby samotnej. A tu je tiež teda ukážka toho, ako sme potom tú stavbu postupne skladali a teda už teraz je zakrytá, tak ako ste videli. No tu som ešte chcel spomenúť ten trám, ktorý teda z celej stavby sa zachoval jeden pôvodný s tým vročením, ktorý tiež vlastne v tom zrúbení, kde bol umiestnený, tak bol totálne zhnitý. Čiže museli sme ho takýmto štýlom protézovať, ale myslím si, že sa to podarilo celkom pekne a teraz je ten trám plnohodnotný kus konštrukcií. Hej, tu je vlastne už osadený. Tuto vidíte to vročenie. Tuto to bolo vidno lepšie. 1732 s takouto svargou vlastne. Takže podarilo sa zachrániť aspoň ten jeden trám takýmto štýlom, čo je zase vlastne ukážka toho, že dá sa, aj keď málo, ale aspoň nejaký odkaz na tých predkov tam ostane. Tak, hej. No a tuto som vlastne tieto fotky dal preto, to som chcel vlastne ukázať. Toto je teda ten komín v tom v tej konštrukcii toho kochu. Čiže nejak takto sa to tam celé riešilo a uvidíme, ako to teda bude ďalej pokračovať s tou čapicou. No potom ďalšie tieto veci sme tu museli trošku riešiť, pretože pôvodná stavba mala dosť plitký sklon a tým, že oni vlastne chceli obytné podkrovie, tak nám nevychádzala v podstate nejaká výška normálna v tom podkroví. Tak sme to museli riešiť takýmito papučami, ktoré sme uložili na stropné trámy a pomúrnicu sme vlastne položili na ne. Hej, aj tu je vlastne detail nejakého toho uchytenia, že tiež sa to dá kus ináč, nemusí to byť len nejaká kramla alebo ja neviem čo, nejaký moderný spojovací prvok, ale zo pár úderov kováčovým kladivom a môže vzniknúť niečo celkom vkusné. No, sú... Vlastne ten správny, to je vlastne stropný záchod. Toto? To je ten záchod, ktorý tam vyrobili teraz pre Michina. To je... To je pokračovanie steny dolnej. Áno. Pokračovanie steny, lebo išlo tam o to, že tu medzi týmito dvomi stropnými trámami pôjde schodisko a vlastne nemali by sme tam tú výšku, lebo tá stavba je tak odstupňovaná, že je... Možno to tam na tom bude vidno. Dve úrovne sú, áno. Tuto to asi vidno, že vlastne toto je jedna úroveň, a toto je druhá. Tam je rozdiel nejakých 60 cm. Čiže vy, ak chcete odtiaľto výjsť hore, tak už by ste si tu búchali hlavu, keby sme tú stenu zavreli tým... No, čiže táto stavba vraj bola taká menšia, ale teda komplikovaná strašne. No ale nejakým štýlom sa nám to podarilo a teraz stavba je teda v takomto stave zakrytá a bude sa teda pokračovať na nej ďalej.
No a tu som teda spísal také nejaké body, že ktoré teda nejaké tie okolnosti, ktoré vstupujú do toho samotného procesu pri tom navrhovaní tých stavieb, pri tej realizácii a pri tom výslednom vzhľade a tej funkčnosti. Hej, teda je tam ten účel, akému bude tá stavba slúžiť. Či je to teda na tie rekreačné účely, ako ste spomínali, alebo je to celoročne obývaná stavba. Vstupuje do toho takisto, či je tá stavba pamiatkovo chránená. Pardon. Takže pokiaľ je pamiatkovo chránená, tiež treba dodržať isté postupy. Takisto do toho vstupuje samotné miesto tej realizácie, to znamená, kde je tá stavba umiestnená, hej, či je to v tom horskom prostredí, kde sa musíte náročne dostávať, alebo je to niekde, kde je to lepšie. Takisto samotné remeselné prevedenie, tak ako sme si hovorili na začiatku, to kresanie versus to pílenie. No a teda samo v konečnom dôsledku teda ten rozpočet, hej, do ktorého vlastne vstupujú všetky tieto veci. No a teda tieto body, ktoré sú tu napísané. Čiže vstupuje do toho veľmi veľa faktorov a hovorím veľakrát aj ľuďom, ktorí sú niekedy takí kritickí, a veď to sa dalo a prečo ste to takto a prečo ste to nie hen tak. Áno, lenže oni nevidia vlastne, čo všetko vstupuje do tej samotnej stavby, čo všetko treba zohľadniť, aby tá stavba vyzerala v konečnom dôsledku tak, ako vyzerá, a aby teda plnila ten svoj účel, na ktorý bola teda určená. Čiže asi tak, to je už záver, toto by som vám chcel ešte predstaviť náš tým. Aj tuto sú chalani niektorí, takže toto sú naši chlapci, za všetkým hľadaj ženu, to je tá moja, ktorá ma kriesi, keď sa rúcam z toho všetkého. Hej. Takže tak. Tak vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Prvne sa môžeme pýtať, ak máte nejaké otázky. Ďakujem veľmi pekne za prednášku. Ja sa chcem opýtať, mali sme starý dom na Španej doline a tam bol polovičku kamenný dom. Ja nie som stavbár, hej, ja som úplne absolútny laik v tom smere, takže ja vám to poviem tak po ľudsky. Polovička z toho bola kamenný dom, polovička bol drevený dom. A ten, teda bol z toho. A ten drevený dom bol omietnutý, tá drevená časť toho domu. A keď sme dali dole omietku, lebo však sa išiel rekonštruovať a tak, tak bol úplne zhranetý a proste rozpadnutý a plus boli tam mravce, také veľké mravce. A hovorili nám aj, proste úplne muselo to ísť preč. A hovorili nám, že on nebol pôvodne omietnutý, že bol teda tá drevená časť bola. A že toto sa začalo diať, keď ho omietli. Neviem vám povedať časové, kedy, lebo my sme ho kúpili. Takýto. Tak teraz sa chcem spýtať, vy tam, viete, tam je dosť vlhko, hej, ako na Španej doline. A vy toto chcete omietnúť. Ako tom budete, no, ako sa omieta a tá vlhkosť a tak. V podstate drevokazný hmyz a takisto aj nejaké huby a všetky tieto drevokazné veci sa vždy vyskytujú v stavbách, v ktorých je vlhko. A vlhko, Peťo by asi vedel povedať, nejaká vlhkosť nad koľko, 20% v tej stavbe? Už na 12. No a ide vlastne o to, áno, toto sme vlastne videli aj na Španej doline v jednej stavbe, kde sme opravovali krov, tam pri krčme. A takisto bolo miesto, kde evidentne zatekalo z tej strechy, tie trámy boli vlhké. A v tej časti boli tie mravce. Oni sú v prostredí, kde je vlhko. Ale treba zabezpečiť teda takto tie stavby, ktoré nemajú nejakú údržbu. Hej, že ľudia tam akože nechodia dlhé roky, je to zavreté, proste tá vlhkosť sa tam drží prirodzená. Tak áno, potom končia takto, že sa tam nanosí buď ten drevokazný hmyz, alebo v horšom prípade tá drevomorka, ktorá teda to drevo likviduje úplne. Ale pokiaľ tie stavby
vetráme a nejak priebežne, ako keby, čo to poviem, sa staráme o ne, udržiavame, to je to slovo, tak v tom nevidím problém, že by tam tie mravce boli. Tu je omietka, z vonku, aj zvnútra, aj zvonku sa práve v tom dreve. Aha, a tá omietka bola hlinená ako stará, pôvodná? Čiže lepšie je mať neomietnuté drevené stavby. Ako? To si nemyslím. Alebo len znútra, a zvonku nie. Nedám, ja by som do toho nevstúpil. Lebo s týmto je skutočne vážny problém, totiž v dobrej viere, že idú ľudia, obyvatelia týchto domov, tomu domu pomôcť, tak použijú dosť často cementové mietky alebo nátierové hmoty, ktoré majú vysoký difúzny odpor. Totiž drevenica sa dokáže aj pri omietkach správne aplikovaných vysporiadať s vlhkom. Jednak tým, keď sa v dome býva, totiž musíme si uvedomiť jednu vec, ako to funguje vlastne. Vo vnútri v dome, keď sa býva, kde je vyššia teplota, tak je vyšší atmosférický tlak a cez tú konštrukciu vlastne preniká vlhko smerom von. V lete je to opačne, preto sa cítime v drevenici v lete dobre, lebo vtedy je vonku teplejšie ako vo vnútri v drevenici a v drevenici máme príjemný. Toto je veľmi dôležitý faktor, viete, ktorý nám tá drevenica poskytuje, ale bohužiaľ my sme sa už týchto princípov vzdali, tak je to v náš neprospech. Dosť často sa potom stáva, že v presvedčení, že pomôžeme takémuto objektu zateplením, ale použijeme materiály zateplovacie, ktoré natoľko zvýšia difúzny odpor, že to drevo prestane fungovať prirodzeným spôsobom. Prirodzeným spôsobom sa dokáže chrániť a prirodzeným spôsobom si dokáže vyregulovať vlhkosť, ktorá tomu drevu vyhovuje. Toto je veľký problém. No, dosť často sa stretám s tým, že tieto omietky skôr či neskôr tí ľudia aj dobré omietky, vápené omietky alebo hlinené omietky neskôr opravovali cementovou maltou. Tým pádom sa ten efekt toho difúzneho odporu veľmi nepriaznivo prejavil. No ale toto, čo vy hovoríte, ono dobre by bolo, myslím, že nám v tejto oblasti chýba osveta, lebo ja by som vedel o tomto veľmi dlho hovoriť, že ako sme sa vzdali vlastnej kultúry, ktorá má technickú vysokú úroveň, nehovoriac o estetickej úrovni, kde ozaj nachádzame princípy Rímanov a starých civilizácií, ale zvlášť tie fyzikálne vlastnosti, ktoré sú osvedčené a overené, ja sa neodpustím si každú príležitosť, keď môžem na túto tému hovoriť, tých 18 cm ma fascinuje, pretože to vyzerá tak, že to drevo pri takejto hrúbke ozaj dokáže sa vysporiadať práve s týmito faktormi, prevetrávacími alebo difúznym odporom a regulovať si samo prirodzeným spôsobom. A dôležité je to, čo už bolo povedané, aby v tom dome ľudia bývali, keď už nebývajú. Zabezpečiť vetranie, permanentné vetranie vetrákmi, ktoré sa dokážu aplikovať aj do drevenice tak, aby vlastne to prúdenie vzduchu tam bolo. Ano. Ako náhle sa menia tie atmosférické tlaky, umožniť, aby sa vyrovnali. Prepáčte, vstúpim vám do toho, konkrétne pri tej stavbe na tej Španej doline, ktorá teda sa bude umietať, tak chcú tam zapracovať také rekuperačné jednotky malé. Ona v podstate vyzerá to ako ten ventilátorik v záchode. Je to nejaký prestup cez štítovú konštrukciu a v podstate ono to non-stop vetrá tú stavbu, keď tam tí ľudia nie sú. Čiže ten vzduch sa tam vymieňa. A tým pádom tá vlhkosť tam absentuje a nie. No. Aj toto, čo hovoríte, tiež sa s tým stretám pochopiteľne. Teraz je taký tlak, lebo my chceme riešiť energetické vlastnosti budov a pritom si neuvedomujeme, že sa pripravujeme dobre zdravotné prostredie v takýchto domoch, ktoré takéto jednotky nemajú. Totiž si musíme uvedomiť, že rekuperačná jednotka, ktorá je vybavená filtrami rôznymi a postupom času, že je viacero takých prípadov, takýto spôsob výmeny vzduchu neefektívne pôsobí na zdravie, pretože tie patogénne a toxické látky, ktoré sa v týchto filtroch zachytia, sa v podstate vracajú dovnútra. Takže ja som zástancom prirodzeného vetrania. Nehovoriac o tom, že ako náhle vám vypnú prúd, tak vlastne tieto zariadenia prestanú fungovať. Jasné, teraz sú invertné jednotky, ktoré vám dokážu vykúrovať. Ja osobne som zástancom používať takéto rozumnej miere práve tieto zariadenia, ktoré nám riešia problémy.
ale treba si uvedomiť, že ako to bude vplývať v súvislosti s týmito konštrukciami týchto domov. Mm-hmm. Oni sa dosť často potom ťažko vysporiadajú s niečím, čo je síce veľmi zaujímavé, lákavé, ale niekedy sa to postaví proti nám. Tak išlo vlastne o to, že ako keby aby ten vzduch sa tam vymienil. Áno, to vetranie, čo v stropoch starých domov, to určite ste sa s tým stretli, sú normálne otvory v strope. Jednoducho ono, aj so šíbrikom takým, áno, ktorým sa to dalo regulovať. Tí ľudia aj v minulosti vlastne využívali, ale to prirodzené vetranie. Takže bolo by o čom hovoriť. A jedna vec, ktorú neodpustím si, viete, ona, tá romantika tých objektov, lebo to emotívny vzťah týmto objektom je jedna vec, ale bez racionálneho poznania faktov, ktoré s tým súvisia, tak sa pripravujeme o čosi, čo má úžasné hodnoty. Praktické, racionálne, nehovoriac o estetike. Neodpustím si, Mies van der Rohe, známy architekt, funkcionalista, tak napísal krásnu vec, budem len parafrázovať, že každé zaseknutie sekery má svoj význam a každý vrib dláto má svoj výraz. Sú hrejivé a krásne, znejú ako ozveny starodávnych piesní. Prepáčte, že som si neodpustil, toto je úžasné. Veľmi pekné. Toho vzťahu, pokiaľ sa dokážeme, návraty nie sú možné, musím si to, ale spôsob, viete, a ja by som, verím, že sa stretneme aj v praxi spolu, a budeme sa zapotievať mnohými otázkami, ktorých je stále dosť. A budeme hľadať odpovede a nájdeme riešenia, ktoré... Ja som zastancom toho, aby sme vyhoveli dobe. Na druhej strane zachovali si tie hodnoty, ktoré nám minulosť stále ponúka. Viete, rád hovorím, toto veľa vyjadruje, že myslíme si, že tí, čo boli pred nami, boli hlupáci a tí, čo prídu po nás, budú tiež. Obávam sa, že tí, čo po nás prídu, budú mať pravdu. Amen. Ja len chcem doplniť, že my sme robili rekonštrukciu jednej drevenice práve s lepkom. Tie videá sú z tej drevenice. To je pod Krížnou vo veľmi vlhkej doline. A my sme tam dali naozaj prírodné materiály, penové sklo, difúzne otvorená podlaha, ale na pôvodnom základe prvá izba sa robila bez, nezdvihli sme ju, nepodizolovali, takže tam bola tá zemská vlhkosť a tak ďalej. Dali sme tam hlinené omietky, zvonku boli vápené omietky, boli tam odstranené staré stropy cementové, bol tam odhalený nový drevený strop, teda pôvodný strop, ktorý bol naozaj kvalitný. A tam žiaľ sme zistili, že v zimnom období tie drevené prvky vnútri, tí ľudia tam chodili rekreačne, neskôr sa tá chalupa dala do iného štandardu a sa vykurovala a vetrala samovolne. Ale my sme zistili, že keď bola zavretá a sa tam nežilo, tak tie drevené prvky v interiéri som meral tú vlhkosť v januári a bolo to už celé prerobené do prírodných materiálov, drevené podlahy, natreté prírodnými nátermi, všetko. Stropy olejové, olejované do ľanového oleju, hlinené omietky, všetko parádne, ale tie drevené prvky trámy mali 18% vlhkosť. Čiže určite je dôležité nie len použiť prírodné materiály, ale aj vetrať. Áno. Takže určite, ale určite je dobrá vec, že v ďalšej časti sme, vďaka tomu, že sa museli vymeniť spodné trámy, sme museli zdvihnúť tú drevenicu a mohli sme si dovoliť ju odizolovať od zeme, tak to výrazne pomohlo, aj keď sa nám stala taká vec, že nakoniec tie staré trámy, čo tam boli, čo sa len opravovali, tak normálne po tých 60-tych, 70-tych rokoch, koľko mala tá drevenica, tak celé omietky nám odtrhlo od stropu o 2 cm, že tá stavba si doschla. Ona bola vlhká, neustále napúčaná a toto sa stalo. Čiže museli sme tam dať to vetranie. Čiže toto sa nám tam vyhodilo v praxi a nakoniec sme tam dali to vetranie cez celú chalupu, ale obyčajné ventilátoríky, ktoré sa spínali, keď tam nikto nebol. A čo sa týka tých rekuperačných jednotiek, tak dajú sa použiť, ale musia samozrejme pravidelná údržba. Ja mám ešte jednu inú otázku. Videl som film, a teraz si nespomínam skade, ale tam boli tesárske práce na dubovom dreve. Keď si predstavíme, keď viem, aká je tvrdosť smreku, odzaj červeného,
Asi áno, ale tam toho bolo veľa a dokázali spraviť úžasné veci z duba. Tesali ste už dub? Priznám sa, ale ešte nie. No tak to musí byť teda riadna robota. To musí byť strašné. No, asi hej, ale ono zase, to drevo musí byť čerstvé, ideálne, keď je čo najčerstvejšie, lebo už ako náhle je také suchšie, tak to ide strašne zle. A myslím si, že ten dub, no ťažko mi je sa k tomu vyjadrovať, lebo som ho fakt ešte nekresal. Ale pokiaľ to není nejaký hrčavý kus, alebo čo, a to drevo je čerstvé, tak si myslím, že to tiež môže ísť dobre, lebo pracoval som s takým čerstvým dubom, ale akože iba s dlátami a takto. A akože fungovalo to, dalo sa to celkom fajn rezať. Jasné, keď už je suchý, tak to už asi nie, ale pokiaľ je to drevo čerstvé, tak asi by to mohlo ísť. Uvidíme, možno si to vyskúšame, lebo pripravuje sa jeden projekt pre Martinské múzeum, kde by sa nejaké duby mali kresať a uvidíme, či sa to podarí, tak potom vám poviem. Dobre, ďakujem. Môžem, ja sa chcem ešte spýtať, teda budeme mať ešte o čom hovoriť chvíľku, si Adam, nájdeme čas, nebudeme zaťažovať ostatných, hoci budem vďačný za prípadnú zvedavosť aj ostatní, ale potom si, ale akú máte skúsenosť v spolupráci s pamiatkármi pri týchto objektoch? S pamiatkármi? S pamiatkármi väčšinou na Španej doline mám skúsenosť, konkrétne s pani Kasovou a s pani Florovou. A veľmi dobrú. Veľmi dobrú, lebo z môjho pohľadu, keď aj tí pamiatkári vidia, že sa vy snažíte a že chcete nejak zachovať a obnoviť, tak úplne, ako nemal som absolútne žiadny problém. Tak to vám gratulujem. Lebo kvitujem to, lebo všetci chodíme jasať napríklad na tú Španiu, hej, keď už od nej sa bavíme, všetci tam prídu, bože, to je nádherná akože obec, ako je tu krásne, ale je to aj vďaka tým pamiatkárom, že to vlastne držia v nejakých, proste nejakej rovine, hej, že sa tam nemôže vystávať neviem aký Disneyland. Ja som totiž pamiatkár tiež, keď bol okresná správa, pamiatková správa v Dolnom Kubíne bola, tam som sa dostal tým nádherným súvislostiam a informáciám. A Skanzen, keď sa budoval, a vtedy ešte bol Subsop, vtedy sme s nimi spolupracovali, to bola krásna spolupráca, ale odtedy ma vyhlásili za nepriateľa pamiatok, pretože som im vstúpil do tých nezmyslov, ktoré mi niekedy vyšli, lebo to poznanie, no niekto mal šťastie, že sa k tomu poznaniu dostal a niekomu stačila pečiatka, viete, takže tým pádom nadobudol presvedčenie, že a stretám sa s takými vecami, že ja hovorím, to funguje niekedy takým spôsobom pri pamiatkách, že pamiatku zachránim, aj keby kameň na kameni nezostal. No, musel som si to takto povedať, pretože keď oni trvali na sklone strechy, ktorý absolútne ten pôvodný objekt nemal a s tým, že hrebeň musí byť v tej výške, ako pôvodne bol, ale sklon strechy iný, tak netreba geometrii základu, geometrie vysvetľovať. No niekedy mi je to také, že som si povedal, ja keď za mnou príde nejaký klient, že chce opravovať chalupu a spýtam sa, či je to pamiatka, keď povie, že hej, tak mu odporúčim, aby išiel za niekým, kto tomu vôbec nerozumie. Lebo sa takúto skúsenosť som ja teda ešte nemal. No, prepáčte, tak neodpustil som si. Uvidíme. Ale ja som tuto Subsop, keď bol, veď tam ešte stále mám priateľov. Tu myslím, že máte to šťastie, že lebo robil som jeden projekt už je to zo 10-15 rokov do Španej doliny a dokonca sa to myslím, že aj celkom zrealizovalo dobre, že aj pamiatkári boli spokojní. S nimi som nemal vtedy problémy, takže vám neodpustil. Aj, no ja zatiaľ som sa nestretol s takýmito, tak verím, že sa bude pokračovať v takom duchu ako doteraz. Dobre, ja vrátim. Ešte niekto sa chce niečo spýtať? Ja by som chcela len podporiť to, čo som teraz počula, že drevenica si vie sama vyregulovať aj tú vlhkosť. Mám chalupu na Donovaloch, ale v najvyššej osade, ktorá už nevyzerá tak, ako bola kedy. A má len 45 rokov tá drevenica a teraz posledné roky, keď manžel zomrel, už chodím len pol roka pravidelne alebo celé mesiace som tam. A v zime len v
prídeme vyvetrať, kontrolovať a stále tam nie je zvýšená vlhkosť, lebo mám vlhkomer, sledujem to, že naozaj je pravda, že drevo si vie tie aj vlhkostné pomery, aj tie teplotné regulovať samé. To máte šťastie. Ja bývam vo Vyšnom Kubíne, tam zatiaľ najstaršia datovaná datáciou na majstrovskej hrade na tom stropnom tráme 1696 vo Vyšnom Kubíne. A vzhľadom na to, že už bola v zlom stave, tak v spolupráci s pamiatkármi išli ako opravovať, alebo, a neviem, ako to mám nazvať, lebo oni zbúrali, rozobrali a dali úplne nové dreva, nehovoriac o tom, že oni vlastne nedodržali škáru medzi stenovými trámami. Mm-hmm. Urobili proste rybinu s takým, že ležia na sebe. To znamená, to tá drevenica má veľký predpoklad, že sa rozsype sama. Lebo ako náhle sa tie vlastne styčné škáry stretnú a ono to drevo bude zosýchať v tom spoji, tak spoj sa otvorí. Áno. No a jediné, čo zachovali tú datáciu, teda ten datovaný stropný trám, ktorý sa vrátil. Ináč to je zaujímavé, že v tom čase ešte napríklad tie zrubové trámy boli 25 cm hrubé stenové. Sa upravovali na takúto hrubku, ale tým vývojom vlastne sa myslím dopracoval neskôr, lebo ono to prešlo vývojom určite aj táto hrubka steny a sa dopracovali k tým 18 cm. Ale tak je to škoda, lebo myslím, že tam bola medvedia služba, čo urobili pamiatkári pre ten objekt. To je ináč, že Žilina nepodlieha. Riaditeľ je môj kamarát, ale si vôbec nerozumiem. To je dobré. Dobre. Ešte niekto? Niečo, nejakú otázku? Dobre, Lepko, veľmi pekne ďakujem za skvelú prezentáciu. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že to bude mať uplatnenie a stále viac a viac takto domov, kde to ďakujem. Ďakujem.